Code Combat. Čaká nás 13. level v svete Žalár v Khidgarte. Brána Khidgartu. Unikni z väzenia Khidgart. Nenechaj sa chytiť strážami. Nothing to it. Ciele? Tvoj hrdina musí prežiť. Dostan sa z väzenia. Kladivo nám umožňuje stavať plot na určitom mieste. A to miesto si určíme pomocou dvoch súradníc X a Y. X udáva slpec a Y riadok. There's no way your hero can defeat all those ogres. Move down. Okay. You will need to build two more fences to escape. Hover over the map to find XY coordinates for build XY. Takže najskôr sa presunieme dolu, postavíme plot pomocou metódy postav na XY. Táto metóda má 3 argumenty. Čo máme postaviť? To je reťazec a X-ovú súradnicu a Y-ovú súradnicu. X-ová súradnica to je slepec, Y-ová súradnica to je riadok. A ešte jeden. 36, 26. No a potom pôjdeme doprava. Raz, dva, tri. No, minimálne trikrát. Cool combat! Spustiť. Dostali sme sa živí z Khidgartu.